chcem. O to ja vôbec nestojím. Ja si to cením, ale ja chcem normálne, že nejakú paradzinu normálne tam chcem mať dačo. Preskočiť, skočiť, odtočiť, znásilniť, alebo podobne. Nejakú vraždu minimálne, zabiť alebo niečo. Ináč to nemá zmysel. Jak moja mama mi celý život hovorí, že rob to poriadne. Keď niečo robíš, tak to rob poriadne. Málo. Nejaký kokot po nás preľa. Rozbijem ten výkon. Get your drink together, cause we about to get high. Sleeping.
fucking doggy. Fucking angry doggy. Lukáš, krváci. Som to chcel ináč. Nemohol som už robiť od teba Powerside, to by sa zjebal. Kás, to mám kás. To má kás? To mám kás, dobrý. A ja? Dojebaný stejný.